Kaninchen Motorsport. Das RC-Auto. Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom dieli relácie RC Gear. Sme Maťo a Maťo a každý týždeň s vami pozeráme na RC autíčka a hodnotíme ich vlastnosti. Dneska tu máme autíčko týmu Cunningham Motorsport. Je čas zhodnotiť ho. Tak poďme na to. Ako ešte vidíte, tým Cunningham Motorsport si na svoju karosériu doplnil vlastný dizajn vo forme nálepiek. Tento dizajn bol veľmi populárny na prvých pretekoch medzi fanúšikmi. Taktiež doplnili aj špeciálny nárazník, ktorý má zabraňovať poškodeniu auta pri menších nárazoch. Ten sa zdal byť celkom užitočný, ale pri väčších nárazoch to už nevydržal. Čo sa týka pneumatík, firma Cunningham Motorsport používa dve varianty. Jedny terénne a druhé cestné. Cestné používajú na bežných okruhoch, ako na prvom preteku, čo bol Formula GH, ale terénne používali napríklad na snehu, pretek, ktorý sa odohral minulý týždeň v sobotu. Autíčko ide na 7,4V batériu s kapacitou 6000 mAh, ktorá poháňa brushed DC motor. Tento motor je tak špeciálny, že tým preňho musel vytvoriť vlastné chladenie. Ďalej nasleduje rýchlostný test. Je to jedno merané kolo, kde sa snažíme ísť autíčkom čo najrýchlejšie. Pre toto auto by to nemal byť problém, pretože má strednú akceleráciu a maximálnu rýchlosť 45 km za hodinu. V takejto rýchlosti sa bohužiaľ ťažko ovláda a väčšinou s tým piloti majú problém. Riadenie je dosť nepresné a zabáča viacej doprava. Tiež má toto auto dosť veľký oversteer, čo znamená, že zadné kolesá predbiehajú predné a auto sa dostáva do šmiku. Tak, rýchlostný test máme za nami a výsledok je zapísaný v tabuľke s ostatnými časmi. Ako vidíte, toto auto sa ocitlo na veľmi dobrom mieste a jeho plusy ďaleko prevyšujú jeho mínusy. Poďme sa pozrieť na správy z RC sveta. Cunningham Motorsport pracuje na aute Cunningham 2, ktoré bude oveľa lepšie ako prvý model. Ako určite vidíte, nové auto už má aj zadné krídlo. Je to preto, aby auto malo viac prítlaku a tým pádom mohlo byť stabilnejšie v zátačkách. Taktiež Model 2 má pevný ľahký hliníkový podvozok, ktorý by mal predísť poškodeniam pri nárazoch. Tým tiež pracuje na výrobe nových pneumatík, ktoré budú mať lepšiu priľnavosť. Nové autíčko funguje na 12,6V batériu, ktorá mu zaručí lepší výkon. Model 2 bude mať novú aerodynamickú karosériu, navrhnutú tímom Cunningham Motorsport. Je navrhnutá podľa dizajnu Formuly E a aerodynamiky auta Aston Martin pre súťaž 24 hodín Le Mans. Tak ako normálna formula, aj toto autíčko bude mať bočnice, ktoré sú ďalším z aerodynamických prvkov. Tiež bude mať halo, ktoré v normálnej formuli slúži na ochranu jazdca. Tu však takú úlohu spĺňať nemôže a preto je len ako dekorácia. Zadné krídlo bude vybavené systémom DRS, čiže Drag Reduction System. Toto krídlo sa na rovinkách otvorí a tým zvýši maximálnu rýchlosť auta.
Nové auto už však má striedavý brushless motor, ktorý je oveľa výkonnejší pri rovnakej hmotnosti ako obyčajný DC motor. Tiež obsahuje výkonnejší elektronický regulátor rýchlosti, ktoré kvalitnejšie ovláda motor s väčšou presnosťou. Tento regulátor má tiež vstavaný ventilátor, ktorý ho chladí. Riadenie je oveľa responsívnejšie vďaka rýchlejšiemu a silnejšiemu servu, ktoré sa dá ovládať tým istým RC ovládačom ako predošlé auto. Bohužiaľ už náš čas vypršal a preto musíme ukončiť túto epizódu, ktorej bol host Cunningham Motorsport. Ďakujeme, že ste si na nás našli čas a vidíme sa o týždeň v stredu. Tentokrát budú našimi hostiami tým Ferrari GH. Takže o týždeň. Ahojte!